Zápas so satanom. Zblízka a osobne. Lebo nás nečaká zápas s krvou a telom, ale so zloduchmi v nebeských sférach. Efežanom 6.12. Pred bitkou proti Aramejcom povedal Joáb svojmu bratovi: Ak by boli Aramejčania u mňa v presile, prídeš mi na pomoc. Ak by však u teba boli v presile Amónčania, pomôžem ja tebe. 1. Kroník 19.12. Ak by jeden z nich čelil prevahe nepriateľov, druhý mohol zasiahnuť a pomôcť. V duchovnom boji je to však inak. Nečaká nás zápas s krvou a telom, ale s kniežatstvami a mocnosťami, s vládcami tohto temného sveta, so zloduchmi v nebeských sférach. Verš 12. A zápas je boj 1 na 1, kedy sa musíš dostať do tesného kontaktu so svojím súperom. Postaviť sa mu z očí v oči, blízko a osobne. Keď Dávid čelil Goliášovi, obor si bol taký istý sebou, že celému Izraelu oznámil: Ak v boji zvíťazí a zabije ma, budeme vašimi sluhami. No ak zvíťazím ja a zabijem ho, vy sa stanete našimi poddanými a budete nám slúžiť. 1. Samuelova 17.9. Zamysli sa nad dlhodobými dôsledkami takého vyhlásenia. Ak by bol Goliáš zvíťazil, Boží ľud by strávil svoj život v službách nepriateľa. Izraelu šlo o veľa. V stávke bola celá ich budúcnosť. A tak je tomu aj v tvojom prípade. Satan ťa chce poraziť. A ak budeš bojovať podľa telesných pravidel, prehráš. Tak ako profesionálni zápasníci majú pravidlá, ktoré musia dodržiavať, existujú aj duchovné pravidlá, ktoré ťa ochránia, ak sa nimi budeš riadiť. Pavol napísal: Zbranie nášho boja nie sú telesné, ale majú od Boha silu boriť hradby. 2. Korinťanom 10.4. Jediná nádej na porážku satana spočíva v modlitbe, v spoločenstve kresťanov, Božom slove, Ježišovom mene a Ježišovej krvi. Týchto 5 vecí je na prvom mieste zoznamu mocných zbraní na porážku nepriateľa. Použij ich ešte dnes.